Pred zápasom 16. kola s Ružomberkom sme sa neporozprávali tentokrát s hráčmi, ale prizvali sme si nášho fyzioterapeuta Tomáša Lintnera, ktorý nám približí zdravotný stav chalanov. Tomáš, tak poďme na to jednotlivo. Mišo Škvarka mal zdravotné problémy, ako je na tom? Mišo Škvarka mal trošku dlhodobejšie problémy, bolo taká súčasť viacerých vecí, ale zdá sa, že sa nám to podarilo už nejakým spôsobom identifikovať a diagnostikovať, takže jeho stav sa zlepšuje a čoskoro by sa mal zapojiť do tréningového procesu. V pohári vo Vyšnom Opackom po pol hodine striedal kapitán Viktor Pečovský. Ako je na tom jeho stehenný sval? Viktor mal problémy, alebo teda sa ozval stehenný sval, ale nie je to nič také vážne. Je to možno následok len nejakej sumácie zápasov viacerých, nejakej vyššej únavy, ale nič vážne sa nejedná. Čo sa týka Roba Mazáňa, tak ten chýbal na posledných zápasoch? Robo Mazáň, tam sa nám nazvali problémy trošku v častiach chrbtice, ale takisto nič vážne. Vyhodilo ho to trošku z tréningového procesu, ale takisto už je to na dobrej ceste a dnes sa zapojil do tréningového procesu bez problémov. Čo sa týka ostatných hráčov, všetci sú v poriadku na zápas s Ružomberkom? Ostatní hráči sú absolútne pripravení, nevyskakuje tam žiadny nejaký problém, ktorý by trebalo nejak urgentne riešiť. Tak my veríme, že teda do soboty sa už nič vážne nestane a nastúpime v plnej zostave proti týmu z Liptova.